začíná soutěž kategorie vyššího gymnázia. Jako první půjdou na řadu dívky z 3. F. Ano, pozrime sa na kostýmy, aj na nástup. Je to všetko také vojenské, uvidíme, ako to bude pokračovať. Máme teraz krásne rozostúpenie. No a bojový pokrik rugbystov Nového Zélandu. Čo to je? Pozrite sa. Kto vchádza na scénu? Je to on? Je to on, či nie? Vyzerá to, že hej. Ano, vypadá to jako dvojník Michaela Jacksona. Ty pohyby jsou úplně stejné. Ano, choreografia sedí, vypadá to skvěle, vypadá to výborně. No, publikum sa baví, všetci tieskajú. Výborná individualita. Ale aj dobrý tímový výkon. Ako keby Michael povstal z hroba. Skvelé, skvelé. Všetci sa bavkajú. Výborne, výborne. A opať tu máme skladbu Begin od Kona. Výborná práca. Skvelé. Aj na zem sa dostali súťažiace. Je to veľmi rytmické, rýchle a energické. Je to výborné. Myslím si, že hodnocení tady této skupiny budou veľmi, veľmi dobré. No a taký voľný štýl na záver. Áno, všetky zostali v pozore. Skvelé. Klobúk dole, lebo baret, ak môžete si vybrať. Výborné, tu máme ten rozestup ešte raz. Parádne. Za mňa to sú možno adepti na víťazstvo v tejto kategórii.